Pani riaditeľka, nachádzame sa v domove dôchodcov a sociálnych služieb v Seredi, kde prebieha jedna zaujímavá akcia AKA. Šiestý ročník Seredského 10 boja. Vidíme, že sa tu nachádzajú klienti z rôznych obcí a miest, odkiaľ sem prišli. Prišli sem Hlohovec, teda naši klienti, čiže zo Seredi, ďalej Košuty, Zavar a Štrkovec. A ste sa špeciálne pripravovali so svojimi klientami na dnešný deň? Určite nie. Nie. A čo dostanú výhercovia? Tak každý dostane medailu a nejaké ocenenie. Hovoríte na takúto akciu, ktorá sa usporiadala tu v Seredi? Tak, dobre, snažíme sa, súťažíme. Veľmi sa mi páči, dobre sa tu cítime. Boli sme tu aj v Rani, vyhrali sme prvé miesto, ale teraz neviem, ako bude. Skúsime to o rok. Zaujímavé, atraktívne a príjemné prostredie je tu. Páči sa mi tu veľmi, dobre sa cítim. Je to pekne, krásne zariadené a tešíme sa. Dobre je to, sa mi to ľúbi, páči sa mi to. No, veľmi pekné, ja mne... Poschádzajú družstva, poznajú sa, súťažia, víťazia. Ja myslím, že veľmi pekné. Pani Cifrová, vy čo hovoríte na to, že Domov dôchodcov a sociálnych služieb takéto niečo zorganizoval pre seniorov? Domov dôchodcov a domov sociálnych služieb v Seredi je jedno z našich 20 zariadení sociálnych služieb, ktoré sú z riadovateľskej pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja. Toto podujatie 10 boj je, má vlastne tradíciu 6 rokov a začali ho organizovať vlastne z toho dôvodu, že väčšinou podujatí je pre mladších klientov. A keďže my máme aj domov sociálnych služieb, kde sú seniori, tak toto zariadenie začalo organizovať podujatie aj pre seniorov, ktorí sú v kombinovaných zariadeniach. Je to už 6. ročník. Tento ročník je spojený aj so 40. výročím. Myslím si, že v dnešnej dobe sa tu veľmi veľa zmenilo oproti tomu, čo bolo. Vlastne tá budova je dosť, tie budovy sú už dosť chátrané, takže začalo sa tu veľmi vo veľkej miere rekonštruovať. Zlepšujú sa tým životné podmienky tých klientov a vlastne tým, že sa tu zúčastňujú klienti z mnohých zariadení nášho kraja, tak sa vytvárajú aj také väzby priateľské a je to pre nich zaujímavé. Vždy sa tešia na to, keď sa stretnú, keď sa môžu zabaviť, troška zasúťažiť. A dnes je asi posledný taký pekný deň podľa predpovede, tak dúfajme, že to vydrží až do večera. Pán Veselický, nachádzame sa v Domove dôchodcov a sociálnych služieb v Seredi. Dneska oslavujeme 40. výročie založenia, zároveň je tu športový 10 boj. Čo hovoríte na to, že seniori takto aktívne trávia svoj voľný čas? Je to veľmi pekný počin od riaditeľky aj všetkých zamestnancov, ktorí sa spolu podieľajú na tejto akcii. Majú tu uzatvorené priateľstva s podobnými zariadeniami z okolia, z Hlohovca, zo Zelenča, zo Štrkovca. Takže ja môžem len uvítať, že takýmto spôsobom umožnia prežívať niektoré dni svojim klientom a ľuďom, ktorí sú tu na odkázaní na bytie. Je to jednoducho výborná záležitosť, výborná akcia a predpokladám, že aj v budúcnosti budú takto úspešné akcie a takto úspešne sa ich budú aj títo klienti týchto rôznych zariadení zúčastňovať. Dnes sa tu v Seredi zišli domovy dôchodcov a sociálnych služieb z rôznych obcí a miest. Čo hovoríte na to, že mesto takéto niečo zorganizuje každý rok? Je to veľmi pekné, akože také zaujímavé aj pre tých chlapcov. Sa teši, naši sa teda tešili, hlavne teda Dušankovať, ako jeho také, on sa týchto podujatia zúčastňuje každý rok. A je to dobré, je to pre chlapov ako zaujímavé. Sú tu rôzne športové disciplíny, aj sa snažia nejako sa pripravovať? Áno, aj doma ako máme, ako
ako dvora, ako trénuje, boču trénujeme, akože fotbal, a všetky športové hry, aj ping-pong hráme u nás, akože, máme zaujímavé, akože, takto chlapi sa zapájajú do takých. A prídete aj na budúci rok? Áno, my každý rok sa zúčastňujeme, každý rok, no. Súčasťou tejto akcie aj 40. výročie založenia domova dôchodcov a sociálnych služieb tu v Seredi, tak nám povedzte niečo bližšie o tomto domove. Brány tohto zariadenia boli otvorené 2. augusta roku 1972, čiže 40. výročie oslavujeme dneska trošku pozde, ale sme spojili tieto dve akcie. V našom zariadení sa nachádza 125 klientov, z toho 40 DSSK a 85 dom dôchodcov. Čo zaželáte do ďalších rokov tomuto domovu? V prvom rade by som si želal, aby bol na, ako by som povedal, na akomsi výslni záujmu politikov, ktorí majú za úlohu starať sa o tieto zariadenia. 40 rokov v živote budovy, to už je skoro celý život, keď počítame, že zhruba každá stavba by mala vydržať minimálne 50 rokov. Všetky tieto budovy sú naozaj v niektoré lepšom, niektoré horšom stave. Tá úroveň bytia a úroveň života v nich a fungovanie je priamo závislá na technickom stave týchto budov. Pokiaľ nebudeme vedieť celoštátne tieto zariadenia držať na úrovni, ktorá zodpovedá normálnym podmienkám pre život, bude to určite veľká hanba pre celú spoločnosť, preto ak im mám niečo zaželať, určite veľa, veľa pozornosti práve tých ľudí, ktorí majú možnosť vážnym spôsobom zasiahnuť do budúcnosti týchto zariadení.